V Spišskej Belej Miško nebojácne ide za svojím snom. Po hodinách príprav odváža Dominiku do parku, ktorý sa má stať miestom najkrajšej chvíle jeho života. Film, ktorý mu bol inšpiráciou, musel byť skutočne veľmi romantický a zdá sa, že všetko je perfektné. Si niekedy stála? Ježiši! V srdci? To je pekné. No? Miško sa snaží odpútať Dominikinu pozornosť, aby si nevšimla, že má na sebe košeľu s kravatou. Okamih prekvapenia musí byť dokonalý. V pohode, kľudne si môžeš pozrieť. Tačky spievajú, príroda. Keď sa už tej prírode, ak tej prírode patria niektoré iné veci. Zatiaľ všetko klape a Miškov plán nemá jedinú chybičku. Zamilovanému pumpárovi sa trasú ruky aj hlas, lebo nádherný moment, o ktorom toľko sníval, má na dosah. Dominika, otoč, obrať sa. Chcel by som ťa požiadať o ruku. Príjmeš to. A je to vonku. Miško práve vložil všetku svoju nádej na lásku do malej červenej škatulky. Príjme ju Dominika a naplní tak pumpárov sen o filmovej romanci. Uprostred srdca s lupeňou čaká slávnostne vyobliekaný Miško na svoj ortiel. Ja si myslím, že tomu asi necháme ešte čas. Dobre. Je to dosť narýchlo, po týždni. Dobre. Tak toto vo filme nebolo. A Miško nevie, čo si má počať. Dominika je ponukou zjavne zaskočená a magický okamih sa mení na trápne zhľadávanie tých správnych slov. Tak nič. Treba tomu ešte čas. Chápem. Po živote plnom utrpenia a samoty sa mladý pumpár konečne dotkol lásky a hneď dostal krutý úder. Je až neuveriteľné, ako rýchlo sa dokázal opanovať a ako triezvo a vecne hodnotí situáciu. Je to možno aj tým, že vlastne sme ešte neprežili milovanie, takže možno, že to príjme až po milovaní, lebo nikto dnes nekupuje mačku vo vreci. Som z toho vyklepaná, čo sa stalo. Úplne Mišung teraz mám vo svojom vnútri také zmiešané pocity. Napriek odmietnutiu sa Miško dokázal zachovať ako chlap. Vnútri však prežíva bolesť a neistotu. Tak keď to na druhý pokus sa nepodarí, tak už vlastne nemám prečo žiť. Všetky plány zmážem a idem ďalej, asi neviem kam.